Dnes vám neponúkam nehnuteľnosť. Ponúkam vám adrenalín. Dnes vám ponúkam zábavu, vzrušenie, ponúkam vám relax. Ponúkam vám jedinečnú investičnú príležitosť, ktorá sa len tak nevidí. Vila Aurora. Okrem toho, že si môžete zašportovať na vlastnom tenisovom kurte, v blízkosti sa nachádza Skifanbachledová dolina, Ždiar, chata pri Zelenom plese či chata Plesnivec. Neváhajte a nepremárnite túto jedinečnú príležitosť. Tieto nádherné spoločenské priestory sú srdcom vily Aurora a ponúkajú novému majiteľovi maximálny komfort a čaro architektúry tejto podtatranskej krajiny. Zo spoločenských priestorov je prístup do zimnej záhrady, ktorá môže slúžiť ako salónik. Vo vile sa nachádza niekoľko apartmánov, ktoré sú samozrejme vybavené kúpeľňami, taktiež dve samostatné kuchynky. Bonusom sú aj majestátne schody z masívu, ktoré vedú na poschodie a veľkorysá terasa s výhľadom na tatranské štíty. Vo vile sa nachádza solárium, fínska sauna, výrivka a tento plavecký bazén. Že vraj v košeli je to najlepšie. Moje meno je Tomáš Havala a som realitný maklér spoločnosti Premium Living a vy nepremeškajte jedinečnú príležitosť vlastniť tento skvost.